Andy, and the time 36:21 puts him to a current 7th place. Do arény ale medzičasom vstúpil v celku ťažký super, jeden z najlepších jazdcov Poľska, víťaz dvojhviezdovej Gold Tour tento týždeň, Komboy a Jaroslaw SKRZYCZYNSKI. Second last to go in this jump-off representing Poland, riding Komboy, is Jaroslaw SKRZYCZYNSKI.